Mikrobity to je sila. Učiteľka zahlasila, zo škatule ich vybalila. Už v 60 krajinách programujú žiaci mikrobity, veru tak. Nie sme horší ako ostatní a začali sme programovať aj my. Programujem, programuješ, programujeme. Mikrobity plikajú, pípajú aj počítajú, ale čo je najhlavnejšie, nudu zaháňajú. O zábavu sa starajú a veľa vedomostí nám poskytujú. Nie! Roman, dávaj pozor, kde stúpaš. A čo? Veď sa pozri. To je mikrobit, ak by si chcel vedieť. Až okolo 150 miliónov detí je zneužívaných na detskú prácu, čo je skoro ako počet obyvateľov v celom Rusku. Sú donútené ťažiť v neľudských podmienkach meď, kobalt, lítium a ďalšie kovy potrebné na výrobu mikrobitov. Niečo ako oddychovať, chodiť do školy a do bufetu cez prestávku nepoznajú. To fakt? Na budúce si nám na to pozor. Teraz, keď už vieme o tom, že za každým mikrobitom ťažká práca stojí, vážime si ju, veru, ja, že s mikrobitmi môžeme pracovať.